Už celkom záhul, tu doľava. Ty milý, jak v autoškole. Správa dobrý. Posledné slova pred smrťou, správa môžeš. Aj tak ti neverím, pozor. Toto je príjemné. Už tak chce, áno, už si ťa pýta, dievča. Vlastne, kedy to akože na ňu hráš, alebo kedy to hovoríš naozaj ty? Ona to vie rozoznať? Ale tak ja doma nehrám, vieš, ako keby ty vlastne tiež nehovoríš až tak asi veľa doma o autách, nie? Snažím sa veľa autujú. Dobre, klamem. Ale nie, jasne, že hrám, ale dve top vychytávky, ktoré sú, tak to je Autohold. Áno, to sme chceli. Autohold, že v zápche to je pomocník číslo 1. A druhá vec, aj pretože je leto, je toto čarovné. Toto je čarovné tlačítko, kde vyjdeš neprepotený, aj po 2-3 hodinách nemusíš vešať tričko, košelu alebo seba. Hodiť sa do vane. Za to, že si, hodiť sa do vane, za to, že si prepotený, jak taký oný. A ináč na tomto systéme je dobré to, že ono to vlastne kvázi ti nespôsobí to, že ťa sekne. Lebo ono to fakt to je tak urobené nejak akože čarovne, lebo ono to tak vytvára takú ako keby vrstvu medzi tvojim chrbtom a tým sedadlom, vzduchu studeného, že ty sa vlastne neopieraš o to horúce a tým pádom sa ti nepotí telo. Lebo vlastne sa opiera o studené. A tým, že sa to opiera o vlastne nie horúci materiál, tak sa telo nepotí a tým pádom ťa jednak studí, teda nie je ti teplo, ale zároveň ťa nesekne, lebo sa vlastne nepotíš pri tom. Že krásne je aj to, ako sa mení vizualizácia toho displeja. Podľa toho režimov. To je veľmi príťažlivé, lebo auto je o oku. Je to emócia, tam je... Nie je to len o tom, že aké auto, čo je v ňom a tak ďalej, ale je to presne o tom, čo sa ti páči. To je to, čo som hovoril, že Mazda do toho Mazda si vybrala mňa, ja som zbadal tú trojku, to bolo teda to prvé, a ja som okamžite vedel, že toto auto chcem. Wow. Áno, je to pravda a ono potom je to ešte doplnené tou ergonómiou vnútri, ktorá je taká vyslovene až vypiplaná, že tie ovládače sú presne tam, kde to hľadáš, nič nemusíš proste nejakým spôsobom loviť v menu, na všetko máš gombíky a keď je niečo v menu, tak to hneď nájdeš, lebo je to tam umiestnené logicky podľa rozumu a nie podľa nejakých, ja neviem čoho, že to robil nejaký reptilián, ale vyslovene, že to robili normálne rozumne a testovali to, oni si ešte tak merali, že aj tu, jak dávaš ruky z volantu na tú páku, jaká dráha je to, aby to bolo príjemné, aby to bolo proste videálne. Dajú sa pustiť kamery aj za jazdy, čo je pekná halus, lebo je to, akože, to je hlavne kvôli tej krajnici, lebo keď máš fakt, že úzkú cestu a to auto je široké, tak ty nevieš, že či už proste akože nešúchaš. Akože istý cit tam je, tak akože, áno, ale tu keby si sa priblížil akože k tomuto, takže by tam už bol zráz, vieš, že už by si mal hneď zráz, tak ty si pekne vidíš, že si ešte stále dostatočne ďaleko a nemusíš sa báť, že tam padneš. To je šik. Čiže napríklad, že toto. To je super pomôcka. Sa vypne, ale akože keď máš blbú nejakú úzku túto, tak je to... nejaký úsek, No, presne, tak je to celkom fajn aj po ceste alebo počas jazdy. A samozrejme v garáži je to úplne. Kvázi, ak sa ti ten mild hybrid nabíja a používa energiu zase na to, aby si... Lebo on má nejakých síce málo koní, nejakých 19 koní alebo 16, ale má nejakých cez 100, alebo dokonca písali 150 Nm. Takže keď sa rozbiehaš a ten diesel ešte nemá ťah, lebo turbo sa ešte on si vlastne ten mild hybrid nabíja rekuperáciou sám seba a zároveň vie vlastne vypnúť motor za jazdy a plachtiť. Čiže normálne ako keby chvíľku sa ti normálne vypne motor, otáčky padnú na nulu, ty sa normálne ďalej hýbeš a on ide vlastne na základe akoby kvázi tej energie, ktorá je v tej baterke cez ten mild hybrid. Mild hybrid boost a to ti potom ešte odratáva, jak dlho si bol vypnutý cez štart stop a koľko si plachtil a koľko ti to vlastne akoby... Wow. 3 hodiny aj pol, dobre ti to ako keby povypínalo. Dokonca si zregeneroval nejakú energiu. Je pravda, že nemusí vedieť všetko. Myslím si, že sú informácie, ktoré sú pre teba ako keby... Si presne budú libovať v tom, že zistí, koľko sekúnd som tam bol, koľko som... Presne tak. Teraz sa mi to nabíja, teraz to dáva energiu a tak ďalej. A niektorí to vyslovene kupujú na základe toho. Že to vyslovene, ako keby tam, keď to tam není, no tak proste to nepredáme. Nie je to pre nich zaujímavé. No, presne tak. No čo, môžeme ísť na jazde. Mazda CX-60, ona má nielen adaptívny tempomat, že to vie same jazdiť v kolóne, ale má to ešte adaptívny tempomat, ktorý je skombinovaný s autonómnou jazdou, takou kvázi nejakého prvého stupňa, kde vlastne keď si pustíš tento systém, tento gombíček, skús, tak si nastavíš rýchlosť týmto set, hore alebo dole, nastav si ešte odstup od auta tým gombičkom vedľa, treba najmenší alebo nejaký, a systém ti ukazuje vlastne pruhy, on vidí aj zákrutu. A môžeš pustiť volant. Fakt? No, pustí volant, skús.
Tak, vidíš? Keď vidí, že je zelená tá čiara, tak ona naozaj aj zatočí. Okay. Čiže vyslovene, a potom sa aj pekne vyrovná. Samozrejme, počasie nás vyzve, aby sme ten volant chytili, alebo do neho aspoň džugli. No, nech ma vyzve. Vidíš, už sa tam akože vizuálne sa objavuje nejaký signál, ale počkajme na ten aj akustický. Už ťa chce, áno, už si ťa pýta, dievča. Teraz ho musíš chytiť, lebo ono sa to potom už aj samozrejme vypne a môžeš ju zase pustiť. Ona vlastne stačí, že si ju akože, že si tu, že nejsi... Že si ju len pohľadkáš. Áno, že si neodpadol, nezaspal, áno, si s ňou. Áno, PlayStation. Tu som, áno, pozri sa. Si žiadaný. No, prosím, poď. A teraz mŕtvý uhol pekne ukazoval, že bolo tam rýchle auto za nami. A teraz už dobiehame, alebo teda zároveň vidíme to dobre, červeného. ty to dorozprávaj, ja si oddychnem. Ty si schrupný. Díky. Vypínam to dobre, a zoberiem volant do vlastných rúk, lebo toto je jedna z vecí, ktoré mňa síce na jednej strane fascinujú na nových autách a na autách, ktoré disponujú všetkými týmito vecami. Na druhej strane stále som šofér, ktorý má rád veci pod kontrolou. To znamená, že ale v tomto teraz si mi trošku otvoril oči, to som lebo čo sa týka napríklad naozaj jazdy v kolóne, považujem to za veľké, ako by som povedal, šetrenie času a nervov. Aj tvoje energie a sústredenia pozornosti, vystúpiš odpočinutejší a tak ďalej, hlavne pri dlhších trasách, to potom ako je cítiť už. No ale máš pravdu, Mazda je vyslovene auto pre vodiča, však ten Jinbei-Tai, teda to heslo Jinbei-Tai jazdí za kôň je vyslovene práve kvôli tomu, že to spojenie teba ako vodiča a toho auta je naozaj intenzívnejšie než v iných autách, či už cez volant, sedadlo alebo ten podvozok a je to aj vo veľkých SUVčkách ako je CX-60. Určite ten pocit je aj tu. Napokon aj toto je zadokolka, pridáš si, naklopí sa to na zadok, pekne ti to proste ako keby do toho volantu dáva spätnú väzbu, koľko ešte môžeš ísť, jak ideš. A proste môže sa na ňu spoľahnúť v každom momente, či už cez ten volant, to sedadlo, alebo proste na tie náklony tej karosérie. To je také, že akože to auto, keď je ako zima vonku, tak si vie sám spustiť vyhrievanie sedadla jedného, sedadla druhého a volantu. Čiže v podstate akoby nastavuje sa to v menu a je tam taká grafika sedadiel. Tak neviem, či to... Tak je to aj systém, ktorý ti sám ako keby, alebo ktorý ti pomáha pri tom teplotnom komforte, keď je zima. Tu keď ideš do nastavenia vozidla, tak ti tam akoby dovolí preštelovať alebo nastaviť si tzv. Pohodlie spolujazdca, volá sa to trošku zvláštne, ale v každom prípade je to ale to je dobrá udička pre manželku alebo pre manžela podľa toho, kto chce šoférovať, povie, je tam kolónka pohodlie spolujazdca. Dobre to musíme kúpiť. Dobre hovoríš, áno, pre manželky na spolujazcovom sedadle. Áno, je tam ale teda aj vyriešené pohodlie vodiča, lebo ako vidíš, tak tu je aj prvý riadok je ten vodič a to je vlastne nastavovanie ako keby samo zapnutia, vyhrievania sedadla vodiča, spolujazdca a zároveň vyhrievania volantu, ktoré normálne si ovládaš gombíkami, ale toto je systém, ktorý keď nastúpiš do auta, naštartuješ, tak on vyhodnotí, že podľa toho, ako máš nastavenú teplotu na klimatizačnej jednotke, alebo teda na tom paneli, a versus čo je vlastne vnútri, aká teplota. Keď je ten rozdiel nejaký, čo on má naučené, aký má byť, tak vlastne automaticky začne spúšťať vyhrievanie tých vecí, čo som hovoril. No a podľa toho, jak veľký je ten rozdiel, alebo jaká je tu zima, tak on ti pustí buď jeden mód vyhrievania, alebo ti teda pustí plný, alebo postupne ako keby podľa toho rozdielu teploty ten najmenší. Čiže ono to takto vie, takže ty manévruješ, parkuješ, cúvaš si, alebo proste sa venuješ tomu vychádzaniu z domu a on už ti pekne začne vyhrievať. Obzvlášť sa to hodí tým, že je tu tá koža. Spolujazdca, volá sa to trošku zvláštne, ale v každom prípade je to ale to je dobrá udička pre manželku alebo pre manžela podľa toho, kto chce šoférovať, povie, je tam kolónka pohodlie spolujazdca. Dobre to musíme kúpiť. Dobre hovoríš, áno. Krása. To som rád, že to hovoríš. Lebo to auto si ťa získa. Presne, že nemusíš o tom vedieť veľa. Ono ti povie vlastne čo. Že? Presne, je taká intuitívna. Presne, že aj to ľahko nájdeš, aj to proste ako keby intuitívne proste nejakým spôsobom vnímaš, asi predpokladám. Super. Áno, tak ju vyrobili, aby bola vyslovene, ako keby si obliekol. Hej. Ako oblek. Dobre ušitý oblek. Tak.